Takže čau ľudia, moje meno je Not asi 125 a ja vás vítam pri tejto informačke, čo budem točiť. Budem točiť túto hru asi po lyžerskom. Chcem vás upozorniť, že budú videjka z lyžerského lodiky, s Assassinom, s Wilkinsom a s novou tvárou vo vlogoch s ovcov, ako môžem tak predstaviť. A takže ja si našla túto hru, trošku si ju zahrám a potom po lyžerskom si ju môžeme spolu vychutnať, spolu zahrať deň alebo 2-3 dní. Vyhlásim predtým, že túto hru budem hrať, aby ste vedeli, že si aj vy môžete so mnou zahrať spoločne. Ja a Assassin budeme spolu hrávať. Dúfam, že to zapojím aj ovcu, Cookiescraftku a ako Wilkinsona. Dúfam, že mi to vidia, ak áno, no tak budem veľmi rád, že by sme si spolu zahrali taký veľký multiplayer. Ak nám to vidí, tak budem veľmi rád a spokojný, pretože táto hra sa mi začína páčiť a link budete mať na ňu v popise. A ak sa vám toto videjko alias informačka páčila, tak nezabudnite dať like, nezabudnite podporiť lajkom, odberom a komentom, podporíte mňa. A tak, čo vám viac si poviem, týmto vám chcem poprieť šťastný nový rok 2015, keď už som trošku pozadu, ale chill, áno, chill. Žuru máme na niečo, poďme si už zahrať, takže týmto šťastný nový rok. Chcem vám poprieť do ňou veľa úspechov, veľa šťastia. Nech máte iba to najlepšie, čo nech vás v živote potkajú, nech vás v živote stretnú úžasní ľudia, úžasné baby a tak, no. Takže sa s vami pre dnešok lúčim, takže podporte mňa lajkom, aj komentom a hlavne odoberom. A tak, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odober a koment, jak som povedal, muťka, vcka, s vami.